Tak dá sa povedať, že bol to taký vyrovnaný zápas, aj keď zo začiatku sme mali šance a veľmi dobre chytal bystrický brankár. Škoda, že sme ho neprekonali a mohli sme hrať potom v takej pohode, ale proste dali sme do toho všetko a nakoniec je to vyhrať. Symbolicky dve predĺženia, v prvom rozhodol Bystričan, v druhom ty, takže ste si sa nejak podelili voľu. Tak my sme radi, no, proste keď sme boli určení tam ísť, teraz sme boli, tak vyšlo to a sme radi, že ideme ďalej. Marek Akal bol vtedy čo stalo, že vyhral v predĺžení nad svojím divom, na čo sa môžeš pýtať? Tak my sme už určili dopredu nejakú tú odmenu, takže budeme ju musieť vrátiť dvaja. Čo to bude? Finančná odmena. Pri podávaní rúk bývali spoluhráči nemali také výčitky trošku, že no tak si nám to skončili, mohli sme sa ešte teraz stretnúť. A tak nie, no tak proste to je hokej, no teraz hrajem za Košice, tak len sme si povedali, že všetko dobre a tak. Teraz už si hovorí, dobre, že som prestúpil, mal by som to sezóne? Tak to je proste, no som rád, že som tu a že práve, že sme zdolali tú Bystricu, lebo bol to fakt ako ťažký super a sme rádi, že ideme ďalej. Máte 11 zápasov, ani raz to nebolo viac ako 2 góly. Aj keď 9-2 pre vás tá bilanca je, ako ten krôčik ste boli vopred, čo o čom to svedčí? Tak ako boli aj na jednej strane, aj na druhej šance, ale výborne chytali, či náš brankár, či brankári. Proste malo to tempo, boli tam súboje, všetko. Možno, že my sme dali toho viac srdca. Len dvakrát rozpovedali v tejto sezóne, dvakrát 1-0, takže treba na tom gól a na Bystricou vyhrať to také. Tak bolo to tak a ako hovorím, my sme sa proste snažili do poslednej minúty a uhrať ten zápas. Ale bola to povinná jazda, takže... Tak bola, ale bola dosť náročná. Váš pocit po tom góle, preto vy, bývalí Bystričan, ste vyradili práve svoj bývalý klub a poslali na dovolenie. Mrzí ma to, ale proste som v Košiciach a ako ja som sa snažil už celú tú sériu, proste nepadlo to tam, vyšlo to teraz, som rád. Keď v takom fitnom tóne ešte pokračujeme, tak ja neviem, budú vám nejaké peniaze, alebo prečo? Nie, mne nedovolí nič, takže je to, ja som vyrovnaný. Už ste mysleli, že už sa nevrátite ku Hronu, ale možno, že sa vrátite, ale na semifinále. Tak čo myslíte, že to ten gól? Neviem, no, uvidíme, ako skončia tie zápasy, ideme a koho dostaneme, čo sa snaží,